I want that bird ready in 3 mics to lay those quarters. Hang on here. Word came down. We are green to go. So gear up, grab your shoes. We're going to the war zone. Enemy activity will be high. Expect contact early and often. Neuvoritolle kostolik. Do toho to, že boli nejaké dobré náboje, ale už to nerfli, že si dal na 2 razy, si ho čávena zabil. Na hrbite ne je nič. Pri našem drope je Volado. Dvaja.
piča. Napravo je od teba. A pre tebu... Vydrž ešte 9 sekúnd. Tu behajú. Neviem, ale mám oný drop, takže môžem skočiť na strechu napríklad. Ty tam hore zobral. Naša budovka je obsadená. Poď si otvoriť bedno, či vypadnú voláke. Ešte pome, Miško, hľadám tam. Tuberák. Get to the safe zone.
Lucky loadout. Sa nejde skovať s 8 hráčov, 4 týmy, akurát po dvoch. Ten dron? To potom zasáhne. Však hovorím, že to je otvorené jak kurva. Nikde sa neskováš, ty vole. Tu je dobre, za týmto múrikom, Miško. Je mi vidieť hlava? Tam sa vysekajú, no však všetci pôjdu teraz do budovy. Tam je downutý, vnútri. Miško. Hen. Ty koko, daj im nadávno. Za nami boli ešte zóne, ty vole. Ten dávno, ty čo si ma dávno. Tak to nejako preži. Ale hýbaj. Ty koko. No jak dobre, kúkaj, ha.